Základom kvalitnej prezentácie sú v prvom rade fotografie. Ak predávate nehnuteľnosť v žiadanej lokalite, ponúkate byť za výhodnú cenu alebo všeobecne ide o nehnuteľnosť, ktorej je na trhu nedostatok, tak je asi fakt, že záujemca sa vám ozve, aj keď máte nekvalitné fotografie. Na internete však bojujeme o klientovú pozornosť. Chceme predať rýchlo a za výbornú cenu. Chceme zaujať, pretože na portáli môže byť v ponuke napríklad ďalších 60 trojizbových bytov v danom meste. Preto spolupracujeme s profesionálnym fotografom, ktorý nehnuteľnosti nasníma v tom najkrajšom svetle dňa a zo správneho uhlu. Uprataním a jednoduchým nastajlovaním nehnuteľnosti pred fotením sa snažíme preniesť na záujemcu pocit útulna, domácej atmosféry, čistoty a svetla, aby chcel do priestoru vôbec prísť a nakoniec v ňom aj bývať. 3D nasnímanie bytu je tiež výborný nástroj, vďaka ktorému umožníme záujemcovi virtuálne sa prejsť po byte ešte predtým, než ho osobne navštívi. Spozná tak dispozíciu bytu, výhľady z balkónov či okien a môže preskúmať miestnosti zo všetkých uhlov a strán. Okrem fotiek je podstatný určite aj text inzerátu. Myslíme si, že záujemca by mal z inzerátu vedieť vyčítať všetko podstatné. Určite napríklad adresu a výmeru bytu. Malo by mu byť jasné, koľko metrov štvorcových má samotný byt, aký veľký je balkón či pivnica. Už z toho, ako je nehnuteľnosť nasnímaná či popísaná, sa prenáša na klienta emócia, ktorá môže ovplyvniť jeho kúpne rozhodnutie.